po týždni doma bez pohybu. Nejakú chrípku som mal, alebo neviem čo. Som sa vybral do našich malých Karpát. Poďte aj vy, keď chcete niečo vidieť. Vyšlo slniečko, tak snad bude pekné v horách. Dnes idem sám. Manželka bola včera. Tak tempo bude moje. Poďte. Keď som vychádzal z domu, bolo aj slnečko, zašlo, tak jemne pod mrakom trošku, sem tam vykúkne, ale ináč je fajn. Keď som odchádzal, boli 3 stupne nad nulou. Miestami, kde slnko nesvietilo, tak zem bola jemne primrznutá. Blato ešte nie je, tak opatrne treba ísť. Ideme do Čertovho žľabu. Prírodná rezervácia Čertov žľab. Takže žiadne zakladanie ohňov ani podobné aktivity. Posledný stúpačik pod zárubami. Tu je trošku šmiklavé blato, ale dá sa. Treba opatrne. Od bukovskej strany máme aj trochu snežiku. Tu je to trochu namrznuté. Po týždni opäť záruby. Po chorobnej prestávke. Ideme ďalej. Treba to telo rozhýbať. Tak Čertov žľab je celko prechodný. Je tu sucho, nie je tu vôbec blato, nešmíka sa to. Pohodička. Len treba samozrejme na tie skaly dávať pozor. Tam záruby.